Bol raz jeden vláčik a povedal si, aha, dneska musím priniesť vagóny, lebo idem niekam zobrať ľudí. Potom išiel na točňu, otáčal sa a vyšiel von. A zobral si vagón. Jeden vagón. Išiel. Bol druhý vagón. Zapevnil si ho. Potom tretí vagón. A zapevnil si ho. A ďalej išiel. A išiel vláčik cez most. Potom išiel cez druhý most. A išiel vláčik cez ten most. Išiel a zabrzdil. Lebo tam bol jeden vláčik rýchlík. A spýtal sa ho, prečo tam čakáš? Lebo mám červenú. Tak čakali. A naraz vyšla zelená. A vláčik rýchlík mohol ísť. Aj malý vláčik mohol ísť. Išiel ten vláčik a ten druhý vláčik nestíhal. Tak išiel pomalejšie. Rýchlík už bol dávno preč. Išiel a zabočil. Zabrzdil ešteže, lebo videl žltý vagón. Hovoril si, čo to je za vagón? Aha, a uvidel tam vpredu mačinku, ktorá sa úplne na neho podobala. Tak povedal, prečo čakáš zase? Máš červenú? Áno, mám červenú. No to tu budeme čakať celú dobu. Čakali. Až naskočila zelená. Išli, lebo bola zelená. A išiel vláčik a musel zastať. Lebo tam bola veľká priepasť. A povedali si tie mašinky, že fíha, tam sa muselo niečo hrozného stať. Tak čakali. Až rampy sa konečne otvorili. Vláčiky pustili motor a išli cez most. Išli cez domček. Išiel a zrazu tam boli rampy a zakývali. Ahoj! Zelený. Jak sa máš? Dobre. My akurát ideme. Ahoj. Už vychádzal ten vláčik spoza mostu. Čakal a točne sa začala za chvíľku už tiež otáčať. Otočila sa. Prestala.
A prišlo tak. Vláčik sa otočil a išiel do depa. Keď išiel do depa, vlastne už boli na svoj miest. Všetky tri vozne boli pekné a vláčiku sa snívalo, že aký krásny sen to bol. Tak sa mu to páčilo a zrazu počul nejaké rampy, jak to bolo. A pritom to bol, a to išiel vláčik. A to bol zvonček a zazvonil zvonček a rozprával je konček.